toto bude menu za 10, 10, 10, 10. To hlavné jedlo by som pochopila na svadbe v kultúráku. U mňa je to mäso také dosť suché. Je to kuracie mäso asi, tak tam je tá chyba. Nastavované to bolo normálne k jej veku. Takže to bolo také retro. Bol to koláč tak za 2,50 v cukrárni. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.